tetujem Krisa Browna, prídem do jeho domu a tam je ďalších 20 celebrít, hej? Samozrejme, že dám každému o sebe vedieť, to je úplne jasné. Ja nosím so sebou vizitky, to, všetko, a oni to vidí i na nemone chodíci reklama. Alebo, hej, potom ešte ďalšia vec je taká, že som povyhrávala prvé miesta po celom svete. Hust. Hej, a povyhrávala som prvé miesta nie len v tej mojej farbe, ale aj čierno-biele tetovania, alebo napríklad, keď máš časti tela, alebo niečo, takže povedzme, že je 15 tetovacích kategórií a vo všetkých som vyhrala. Hej, okay. A po celom svete, takže New York, Paríž, Londýn a tak ďalej, Šangaj, všade, Tokio. Mňa baví úplne najviacej, čo robím a baví ma to stále. Každé jedno tetovanie, ktoré spravím, ma baví viac ako to predošlé. A druhá vec je taká, že... Ahoj lidi, já vás všichni vítám u dnešního videa. Dneska jsem tady s Ivanou. Čau tě. Jsem moc rád, že jsi na mě udělala čas, protože Ivana patří k nejlepším tatérkám na světě. Jak jste mohli poznat, je ze Slovenska a má tady tetovací studio v LA, v Long Beach. Už jste možná mohli vidět předchozí epizodu, kdy jsme ji mohli zastihnout při její práci. A dneska se budeme bavit o jejím životě, jak se člověk ze Slovenska dostane až na takovou úroveň. Takže začali bychom asi tam, že nám může říct, odkud přesně ze Slovenska si. Pocházím z Kostolného, je to malá dědina při Trenčině, kde jsem povedala. V kolika letech zhruba jsi uvědomila, že chceš dělat něco kreativního? Bylo to určitě od malička, já jsem se vždy cítila jako umelec. Mm-hmm. A nikdy jsem nemala nějaký taký koncept životný, že by jsem chcela robit v kanceláři, alebo také by som povedala, že normálne povolanie. Vždy jsem kreslila, vždy jsem robila nějaké sochy. Som vyrezávala, neskôr som grafity robila, ale vždy, keď som bola malá, si pamätám, vždy som sa videla v Amerike. Wow, ok, takže umění Amerika. Mm-hmm. Mě se tam zarazilo to grafity, takže si chodila malovat vlaky nebo jak? Všetko. Všechno. Stanice, železniční stanice, potom som postriekala futbalový štadion. Ty no, bláho, ty bláho. Takže až takhle, hey. Jo? Mm-hmm. Takže tvoje prvotné umění se projevovalo takhle. Určitě, hej. Ok, super. Škole jsem vždy kreslila. To bylo, já jsem byla tím známa, že vždy jsem kreslila, takže aj učitelky ma nechali, najprv som mala s tým troška taký problém, keď som bola v prvom ročníku, lebo ma nepoznali, aha, ale v podstate vždy som taká bola, ale som počúvala, tak ma nechali. OK, takže ty ses od malička videla v Americe, od malička si milovala umění a už si vedela, že to bude umění ve formě jako kresby, protože vôbec. Umění má spoustu jako forem, hej, takže ty jsi nevěděla, že jenom chtěla zdieť něco kreativního. Hej. OK. Práve že som nevedela vôbec. Som si iba tak čmárala, aby som povedala, ale vždy som sa cítila ako umelec, čo sa týka možno že myslenia alebo správania. Že som mala také troška umelecká som bola. Jasne. Co třeba čmáraní na lavici, pretože to je ako mnohým z nás hodne blízke. A čo na ruku? Vieš, na ruku boli písomky. Jo, jo. Takže vidíte, že třeba niektorí z vás taky budete takoví umelci, pretože základ máte úplne stejný. Jak dlouho to trvalo, než si jako opravdu si uvědomila, okay, že tetování je to, co chci dělat a jak se s tomu jako prvně přichomítla? Úplně náhodou. Úplně náhodou. Hej. Šla si okolo. Právě že proto, že každý věděl, že kreslím a robím graffiti, tak kamarádka, vlastně moje mami kamarádka se spýtala, že či by se nechcela zkusit tetování. Mm-hmm. Jasné, tak zohnala mi nějakou mašinku, já jsem začala tetovat kamarátov, alebo rôznych ľudí, ktorých som stretla na ulici, jasne, môjho brata. Asi pamätám prvýkrát, keď som chytila mašinku do rúk a dotkla sa kože, ihla, že to je presne, čo robím. To je presne to, presne čo, to, čo chcem robiť. Takže čo sa týka toho, keď som bola malá, ja som nevedela presne, že čo budem robiť, či sa budem živiť kreslením alebo nebudem. Ja som nad tým ani nerozmýšľala. Jasne. Ja som si skôr myslela, že možno, že budem kaderníčka alebo niečo také, keď som bola, vieš, keď si vyberáš, keď sme išli do školy a vyberáš si vlastne tvoje budúce povolanie. Ja som chcela robiť niečo kreatívne, ale rodičia ma dali študovať biznis. Takže som študovala biznis, financie, účtovníctvo, ktoré ma vôbec nezaujímalo. A vlastne vtedy, keď som začala prvýkrát tetovať, tak jasne, to som vedela presne. To som sa úplne našla v tom. Tá kamoška mi kúpila mašinku, ona si myslela, že to je tetovacia mašinka, ale to nebola tetovacia mašinka ani, on to bolo skôr na permanentný make-up. Tí, ktorí sa možno tomu troška viacej rozumejú, tam bol iba jeden motorček. Aha. Hej. A som si to pozerala, nejaké časopisy z Nemecka mi doniesla, lebo som hovorila, že donies mi nejaké časopisy, potrebujem sa proste pozrieť, ako to vyzerá po mašinka. Tak som to skúšala nejako dávať s bráchom dokopy.
A fungovalo to na menšie obrázky. Mm-hmm. Malý ornament, asi nejaké 2 cm mi trval spraviť 2 hodiny. Teraz by som to mala za 10 minút zbuchané. Jasný. Hej, ale akože šlo to. A okay. Mala som iba jednu ihlu a vlastne ihly som si potom začala robiť sama. Mm-hmm. Dosť mi pomohol, musím povedať, môj otec. Jo. Hej, lebo ten je viacej taký technický typ, ja som ani nevedela, ako sa to proste robí. A jak tomu rodiče ako přistupovali? Teda ako táta ti jako pomohla, ale když jako dcera řekne, že chce tetovať ešte v tej době, o které se bavíme, jako to není včera a nebylo to určite takové běžné, ne? Vôbec práve, že? Zvlášť pro holku. Na Slovensku si myslím, že boli vtedy v tom čase, keď som začala tetovať jedno alebo dve tetovacie štúdia. Wow. V Čechách ste mali pár, to si pamätám. Uh-huh. Lebo, hej. A bolo to také, tak samozrejme, môj otec mal firmu, uh-huh. tak ten sa videl, ako mu robí účtovníctvo a pomáhať mu vo firme a s biznisom. Uh-huh. A bol taký dosť sklamaný, lebo vlastne ja som sa nedotkla ani jedného papieru. Jasne. Nič vôbec. Mm, nehrozí. To som mala hneď, som si tak dala. Od začiatku som to tak ustanovila, že to ne, vôbec. Že to proste ďať nebudeš. Nebudem to proste robiť a hotovo, hej. Podnikala si na Slovensku nebo ne? Nebo... Na Slovensku som začala tetovať, tak tá kamarátka, čo mi zohrala mašinku, si vlastne otvorila tetovacie štúdiu, tak som robila tam v tetovacom štúdiu. Tak som začala a bola som tam asi možno rok, moc si to už nepamätám, ale myslím, že asi rok som tam bola a potom som išla do Austrálie. Wow, to je celkem veľký skok. Na Slovensku nám to... som si nechcela otvoriť štúdio práve že preto, lebo som vedela, že chcem ísť do zahraničia. Jasne, ale ty si říkal, že si od malička videla v Americe. Vždy. A tak proč si šla do Austrálie teda? Bolo to úplne náhoda. Bola to ako nabídka nejaká? Nebo... Ne, vôbec práve, že ja som chcela ešte najďalej zo Slovenska. Tak som sa... Hele, tohle je vec, ktorou slýcham učím veľa víc Slováku, hej, to je strašný. Ty si presne Slovák, ktorý by tohle řekl. Ja fakt a jako, spravil, hej. Jako, ano, ja presne všechny lidi, co tady znám, tak sú z východu, proste. A tí mi vždycky řeknou, že chtěli hlavne ísť pryč zo Slovenska. Jako, ja neviem. Ale bolo to skôr kvôli tomu, nie, že by som to tam nemala rada. Jasne, ale bolo to preto, že som chcela mať viacej príležitosti, chcela som spoznávať iné krajiny, iné kultúry. Jasne. To bola moja hlavná taká motivácia. Hej? A hlavne ty si aj presne vedela, co chceš dělat. Že? A což je ako dosť unikátní u hodně lidí, protože oni neví třeba až do 30 let, co je baví. Hej. Oni buď budou dělat v kanceláři, ale fakt jako nemají tu jednu věc, která je jako fakt opravdu baví, že by je dělali každý den. No, když jsi byla v Austrálii, jak dlouho jsi byla v Austrálii? V Austrálii jsem byla asi takých 7-8 rokov. Wow. Ale já jsem, to bylo už tak, že hej, odišla jsem do Austrálie, tam jsem se vlastně naučila po anglicky. Som ani seknúť nevedela. Vôbec. Keď som tam prišla, wow, tak kamarátky... Tohle nám popíš. Jak to ako probíha, když prídeš do zemi a nemôžeš? Prišla som tam, ale prišla som tam s kamarátkou, hej. Takže v tomto bolo jednoduchšie, že vlastne, že všetko pomohlo a tak ďalej. Áno, vybavovačky. A po, asi po dvoch mesiacoch, keď som tam bola, tak som si našla prácu v tetovacom štúdiu. Jasne. No a nechceli ma práve, že nikde zobrať, lebo som nemala po anglicky. Tak potom hovorí, že čo teď potetujem tú kamarátku, že nech sa pozrie, ako to robím. Tá kamarátka, že potetuj mi nohu. A už to bolo, som jej tetovala nohu a ten vtedajší šéf to videl a ma zobral. Takže vôbec nerozhodovalo angličtina. Videl skill a nie. Slečnou, vy ste proste tak videla a hovoril, že to je dobrá, že takú kerku ešte v živote nevidel. Tak hneď mi dal prácu vlastne na to. No k tým kerkám sa ako dostaneme za chviličku, protože ono to je fakt úplne iné, ako ste mohli vidieť v minulém videu. Ale mňa třeba zajímá, jak potom z té Austrálie, kde bydlíš, máš nějaký prostě život zaběhnutý, 8 let, to už je regulární život, to už si jako místní. A proč ses rozhodla jít tam a zase dál? Co byl zase moment a kam to bylo? Môj sen bol vždy cestovať okolo sveta. Yes. A mala som dva také najväčšie sny a to bolo proste byť úspešná v živote, čo sa týka proste som chcela byť najlepší umelec alebo robiť niečo takého druhu, čo sa mi podarilo. A druhá vec bola taká, že som chcela cestovať okolo sveta. Takže ja som si moje najväčšie sny, ktoré som mala v živote a vážne vlastne spojila dokopy. Takže tetovanie mi to umožňovalo. Keď som bola v Austrálii toľko rokov, máš pravdu, presne som tam bola, som aj rozmýšľala, dobre, tak zostanem tu bývať, nezostanem, ale keď už sa jednalo o rezidentúru a tak ďalej. No. A potom som sa rozhodla, vieš čo, že nie, že nechcem zostať na jednom mieste, pretože som bola ešte stále mladá a ešte som stále nepreskúmala iné krajiny a tak ďalej. Jasne. Ale vždy v Ameriku som mala tak v podvedomí, lebo vlastne ja som sa vždy videla v Amerike, nie v Austrálii. Ale sa mi páčilo v Austrálii, hej? To práve mi strašne prekvapuje, že ako človek, ktorý má jako Ameriku tak zafixovanú, bude 8 let bydlať v Austrálii. To je strašne ako kdyby neobvyklé v tom. Okay. Lebo bola som skôr taká, ako sa hovorí, že kde tam vietor zavedie. A ja som mala presne túto mentalitu, ja som išla bývať dotiaľ na Nový Zéland, potom som bývala v Karibiku a tak ďalej. No a samozrejme, keď som prišla do Ameriky, tak to som bola vybavená. A tým pádem, teď si tady zmínila, Austrália, Nový Zéland, Karibik a potom Amerika, už nic dalšieho tam nebylo?
Medzi tým som samozrejme chodila do Európy, tak som žila určitú dobu v Anglicku, vo Francúzsku a tak ďalej. Ale to boli také rýchlovky. Rýchlovky, jenom rok, ne? No, také. Wow, ok. Tady aspoň vidíte, kolik se toho dá jako životě stínou, že se to dá opravdu stínou hodně, pokud jako člověk chce a musí lítat. Jo, ok. Hey. A má to, že zbydlala na různých místech, to bylo taky kvůli tetování, nebo si třeba jenom fakt jako chtěla vyzkoušet žít tam, ale věděla, že to třeba jako není dlouhodobé, ale jako jela tam, protože jsi tam měla třeba práci na rok, nebo jsi tam jela. Protože určitě jako nepojedeš, když někde si 8 let, máš si tam zaběhnutá, znají tě ti lidi, asi nepojedeš do Karibiku, když tam nikdo nezná, zase to budovat všecko od nuly. Určitě jsem jela. Spravila, ale... Fakt to udělala? Přesně toto jsem spravila. Já jsem měla zaběhnutou kariéru v Austrálii, v podstatě, kde jsem byla úspěšná a odtěla jsem přesně odišla do Karibiku, kde jsem nikoho nepoznala, iba kamarádku, jako jsem tam mala. A zase začíná tak, že si ten vala nohu jako první, aby ukázala, že to umíš. Jsem si zháněla lidi, pošli mi někoho a už to išlo. Wow, ok, protože já jsem myslela, že jsi tam měla třeba jako nějaký kontakt, že ti někdo chtěl, tak jsi tam jako jela, jasný, ok. Mm-hmm. Takže tím pádem... Já jsem si prostě někoho, hej, presně tak, že jsem tam, nikoho jsem tam nepoznala, prídem tam, hned, čo jsem si našla tetovací studiu a spýtala jsem se, ukázala jsem jim prácu a tak dále, už to išlo. Takže tím pádem i do Ameriky, když jsi přijela, tak taky starý nikoho možná neznala, nebo už tě oni znali? Do Ameriky, keď jsem přišla v podstatě, keď jsem přišla sem na Long Beach, tak som bola na hosťovačke. Hmm. Hosťovačka to je napríklad, že môžeš cestovať okolo celého sveta a buď sa ty spýtaš a vlastne to som robila, lebo som chcela cestovať okolo sveta a chcela som mať nejaký príjem. Tak som proste išla na hosťovačku do rôznych štúdií, ja neviem, tu na Long Beach som prišla, potom som bola v East Hamptone, bola som v New Yorku a tak ďalej. Takže tam prídem napríklad na týždeň alebo na dva na hosťovačku, zarobím si troška peňazí a znova som pokračovala cestovať. Ja som cestovala 2 roky okolo sveta. Nemal som nejaký plán vôbec. Takže ty si vždycky šla do nejakého saunu, tam si nejakú dobu pôsobila, proskúmala si to okolo a zás. A tak presne, stojela. Tým vtedy som mala, môj cieľ bol vtedy cestovanie. Takže som sa až tak nesústredovala moc na kariéru a tak ďalej. Proste som len chcela mať peniaze, aby som mohla cestovať. No ale na Long Beach vlastne sa to vtedy prelomilo, keď v tom štúdiu, na ktorom som hosťovala, ma vlastne sa ma spýtali, či by som tam robila. Hmm. A sa mi to tak docela páčilo, tak som vlastne súhlasila a už to bolo. Tak som že v tej dobe už si ako videla niečo zo sveta, takže určite, už si ako bola trošku... Ja som mala precestované už vtedy skoro všetko, takže nemala som nič také, že ja som si musela byť vedomá toho, aj keď sa mi niekde páčilo, tak som si bola vedomá toho, že nie, nezostávam tu, lebo moja priorita je cestovanie. Je potreba prestať, jasne. Jak je to dlouho, co si poprvé přišla do Spojených států, jakože, že tady budeš? Ne na dovolenku, ale že tady budeš. 2012. 8 rokov. 8 let. Mm-hmm. Tedy som sa rozhodla, dobre, že zostanem tu bývať a Idem si robiť kariéru. Jaká byla v té době situace ohledně tetování tady před 8 lety a jaká je teď? Vidíš velký posun dopředu? Nebo... Posun vidím dopredu určite a môžeme sa pozrieť z rôznych oblastí. Čo sa týka prác, práce sú kvalitnejšie. Uh-huh. To je znova to, čo sme sa bavili predtým. Uh-huh. Kvôli tomu, že máme, môžeš si na YouTube napríklad nájsť, alebo sú rôzne semináre a tak ďalej, takže sa môžeš stále učiť niečo. A je strašne veľa informácií dostupných, hej, vtedy to až tak nebolo, ale teraz je to určite toho viacej, takže čo sa týka kvality práce je oveľa lepšia teraz. A potom obrovský rozdiel bol v tom, že na Long Beach sa ani štúdio nedalo skoro otvoriť. Kvôli tomu, kvôli predpisom, kvôli papierom, kvôli zónam a tak ďalej, takže to bolo veľmi zložité. Ja som si štúdio nevedela otvoriť pár rokov. Wow, môžeš tam to trošku popsať? Hej, v prvom rade mi nechceli prenajať priestor, takže to bolo, sa ma vždy spýtali, ja mala si už biznis predtým, no taký biznis, že chcem mať tetovacie štúdio, tak v podstate ja mám svoj biznis už vyše 20 rokov, svoj, pretože Ivana Tattoo Art je moja značka, pod tým som vlastne známa a to je v podstate môj biznis, hej. Ale im šlo o tú adresu fyzickou? Išli o tú fyzickú adresu, takže v prvom rade som mala problém si nájsť priestor. To bolo a potom aj keď som si našla priestor, že by mi ho prenajali, tak povedali, že tuto není zóna na to, aby si tu mala otvorené napríklad tetovacie štúdio. Takže ten proces asi to bolo takto, to išlo asi dokola nejaké 3 roky a potom som si povedala, že kašlem celé tetovacie štúdio, že ja to mať proste nechcem za takýchto podmienok. A to som sa rozhodla, že odchádzam z Ameriky. Pak už som volala také, že nie že z Ameriky tak, ale určite som nechcela byť na Long Beach, takže rozumieš. To bolo skôr také, že nechcem to proste zostať kvôli tomu. No tak potom som mala spravené privátne štúdia. Hej, naposledy som mala vlastne predtýmto privátne štúdia, kde som čisto mala, nikto mi tam proste nechodil, iba moja klientela, ktorú som si ja vybrala. Čo je privátne štúdio? Rozdiel medzi tým, co máš teďka? Jaký je tu medzi tým rozdiel? Je medzi tým taký rozdiel, že mám toto vlastne verejné, každý vie, kde mám adresu a tak ďalej. Privátne štúdia... Jo, že to máš ako doma.
Hej. Jasne. Nemala som to doma, mala som prenajatý priestor. Ale nebolo to ofiko ako tetovací salón. Jasné, rozumiem. Ty si mi říkala, že ty si jedna z nejlepších tatérek na svete. Hej. V tom, co děláš, co určuje tu kvalitu? Je to to, že tetuješ někoho známého, nebo že něco vyhraješ? Co určuje tu hodnotu? Hej, takže čo určuje tu hodnotu je, samozrejme, mám vyše 20 rokov skúsenosti a za týchto 20 rokov som sa samozrejme ja toho veľa naučila, takže ja teraz môžem učiť druhých. Mm-hmm. Dobre, takže toto by som povedala, že je niečo, keď môžeš naučiť druhých ľudí alebo odovzdať niečo, čo sa ty naučil počas týchto rokov, tak to si myslím, že je dosť veľká vec. Potom veľká vec je hlavne originalita práce. Mm-hmm. A moje tetovačky v podstate, keď stretneš hocikoho na ulici, tak každý vie, že to je moja práca. Takže je to, wow. Takže je to vysoko rozpoznateľné. Mm-hmm. A to je tá, že je to proste unikátne, je to originálne, tak to si myslím, že je úplne najväčšia vec. Co určuje tú rozpoznateľnosť? Ja som úplný like, jo? Hey, jak ja bych to dokázal poznať? Co je na tom fakt, jako, že to máš jenom štýl, ty a nikto iný? Štýl, dobre. Rozpoznáš napríklad Monet, rozpoznáš Salvador Dali, rozpoznáš napríklad Picasso, alebo rozpoznáš úplne nejakého maliara, hej? No, takže moc si... ne, ale chápu ten stýl. Dobre, chápeš. Takže keď napríklad naozaj porovnáš, dobre, kto má nejaký úplne iný štýl? Určite by si rozpoznal Vlada, napríklad Jozef Salvador Dali Jozef a niekto iný, proste, hej? Jo, presne, to je to, hej? No, áno, chápu. Že to je proste on a vieš to, ale každý to vie a vybavené. Jasne. Hej, že tam sa proste nepomýliš, že kto to robil, alebo nie, lebo ten štýl je tak úplne, že ti to bije do očí. Jasný, hej. Okay. Takže tohle je to, co určuje tú cenu, to, jak si vytížená, to, jaké nabídky ti chodí. Chodí třeba takové, nevím, pozvání na různé takové ty, nevím... To je další věc. Velké akce třeba, nějaké, kde jsou fakt jako ti nejlepší tatéři a tak. Mám pozvánky, dostávám pozvánky stále na různé tetovací konvencie. Uh-huh. A například po celém světě takisto, tak tetovala jsem v Ázii, v Austrálii, po celé Americe, Londýn, Paríž, v Evropě, hoci kde, na Novom Zelande. Takže na niektoré najprestížnejšie shows, tetovacie, tak tam musíš mať pozvanie priamo od organizátora. Hustý. Takže to je tiež také, že prestížne, hej. Mm-hmm. Inak sa tam nedostaneš. A potom ešte ďalšia vec je taká, že som povyhrávala prvé miesta po celom svete. Hustý. Hej, a povyhrávala som prvé miesta nie len v tej mojej farbe, ale aj čierno-biele tetovania, alebo napríklad, keď máš časti tela, alebo niečo, takže povedzme, že je 15 tetovacích kategórií a vo všetkých som vyhrala. Hej, okay. A po celom svete, takže New York, Paríž, Londýn a tak ďalej, Šangaj, všade, Tokio. Takže to se práve odvíjí v té tvojí, ja nechci říct ceně, ale dejme tomu vytíženosti tady, jak to v LA máš, že tady tetuješ prostě lidi, kteří jsou v showbiznise vidět na těch předních příčkách a když člověk jako opravdu se vyzná v tetování, tak uvidí to tetování od tebe, prostě nedá se to přehlídnout. Hej. Jo, ok, dobře. A když se teďka zamyslíme nad tím, jak si tady začínala, vydělávala si nějaké peníze a tak, jak moc těžké ze začátku pro tebe bylo uchytit se jako tatérka? Musela si brát úplně všechno, co ti přišlo pod ruku, nebo už třeba byla tak zařízená, že jsi tady přijela, měla z nějaký budget a už to jako nějak nemusela jako řešit? Já jsem vždy mala nějaký budget, lebo popri tetování, ale to bylo právě že aj tím, že cestujeme a tak dále. Já jsem vždy mala, vždy jsem mala peníze. Nevím, to prostě vysvětlit, ale vždy jsem. Jo, jasně. No. Protože buď něco prenajímám, alebo jsem do něčeho investovala. Jo. Ďalej, ale vždy som si nejako vedela zariadiť, že stále mám proste nejaké peniaze. Nikdy by som sa nedala do situácie, kde by som musela byť vystresovaná vôbec. Byla niekdy situácia, že si musela jako dělat nejakú inú práci? Nebo ne? Nikdy v živote. Okay, ja som nikdy v živote nič nerobila, okrem to toho, že som držala mašinku. To je hustý, v tomhle ťa strašne uznávam. Fakt, to je strašne super. To som ráda naozaj. No a myslíš si, že i to, že jako ty peníze už jako měla nejakým spôsobem našetřený, se i odvíjí od toho, že jako to tetování zabere hodně času a ty nemáš čas je utrácet ty peníze? No tak to je ďalšia vec. Jo? Ale je to totálne pravda. Jo? Hej, toto sa mi stalo veľakrát, si pamätám, keď som tetovala, hlavne v Austrálii, keď som bola. Tetovala som samozrejme klientov za peniaze, ale potom, lebo som sa chcela zlepšiť, tak som si brala ešte navrch na to klientov zadarmo. Mm-hmm. Ale to bolo len kvôli tomu, aby som si ja budovala portfólio, svoje portfólio, hej. Mm-hmm. Veci, ktoré som chcela robiť a na základe toho vlastne som získala klientov na tieto farebné tetovania a tak ďalej. Takže díky tomu si proste nabrala i navíc skúsenosti i mimo to, co ďaláš ve svojej pracovní době. A pracovala som veľa, pracovala som 6 krát do týždňa minimálne, 6 dní do týždňa a niekedy jeden deň, keď som si nechala
lebo ono som bola taká unavená, že naozaj ja som nemala ani silu ísť proste von alebo robiť niečo. Uh-huh. A druhá vec bola taká, že keď robíš 6 dní do týždňa, tak ja som naozaj nemala čas tie peniaze ani utrácať. Uh-huh. Takže aj to dosť tak pomohlo. Jasný, no. Uh-huh. Když si bola v tej Austrálii, v tom Karibiku uh-huh. a na tom Zélande a tak, uh-huh. když si prišla tady, už si byla v tej pozícii, že si mohla ísť fakt tetovať niekoho na tom vyšším levelu, co se týče té známosti, nebo starý musel fakt jako dřít? Makala som na sebe. Makala som na sebe a tetujem vyše 20 rokov a teraz makám na sebe ešte asi viacej, ako som makala doteraz. Ti môžem povedať pravdu. Čím to je? To je môj proste taká viera, v čom ja verím, hej? Takový zápal. Pretože, hej, mňa baví úplne najviacej, čo robím a baví ma to stále. Každé jedno tetovanie, ktoré spravím, ma baví viac ako to predošlé. A druhá vec je taká, že chcem na sebe práve že makať, pretože viem, aký chcem mať život, jo. Hej, takže mm-hmm. neviem, mne to príde také prirodzené, hej. Príde tak. Mi to prirodzené na základe toho, že makám, dávam sa do situácií, alebo vyhľadávam situácie, v ktorých môžem mať takú možnosť napríklad sa stretávať so celebritami a tak ďalej. Jasne. Napríklad poviem príklad, tetujem Chrisa Browna, prídem do jeho domu a tam je ďalší 20 celebrit, hej. Samozrejme, že dám každému o sebe vedieť, to je úplne jasné. Jasne. Ja nosím zo sebou vizitky, to, všetko, a oni to vidí, i na ňom nechodí si reklama. Alebo aj keď, samozrejme, že ma vidia, keď ho tetujem a tak ďalej, alebo on ma zoznámi s niekým, alebo reperov, keď tetujem, tak hneď už ona, Ivana, toto je offset, alebo tak, tetovačka, už to ide. Je niečo, co bys řekal, že proste ako tetovať nebudeš? No určite. Co no? Třeba? Tak napríklad netetovala by som možno nejaké hakové kríže teraz. No tak jasne, tak to sa nebudeme ani baviť, akože, čo týče legálnosti. No kedy si som tetovala intimné miesta, napríklad teraz už to nerobím, hej. Takže to... Jo, to bola moja ďalšia otázka, kde som si chtěl zeptat jako na takový bizár nejvíc jako mm-hmm. místa, ale třeba jakože ornamenty, kdyby chtěl někdo si vytetovat, nevím, velkou rudou hvězdu třeba, což jako nelegální teoreticky hej. není, ale jakože udělal bys to? Jako není to háka. Dobre, či? Urobila by som to, kebyže poznám tú osobu, alebo napríklad, že to naozaj, že sa srandy, alebo niečo také, tak určite. Tetovala som teraz jednému chalanovi, čo mám klienta, tak on si dával na zadok, cez celú polku zadku, a to mu bude robiť celý zadok. Si tam dával emoji toho smajlíka, alebo niečo také, hej. Na riť, na chlopatú riť, hej. Ti ľudí. A teraz na druhú stranu si ide dávať znova niečo také. Ti ľudí im doba je šíba už, hej. Ale zase vieš, druhá vec je taká, že vlastne ja si to spravím vo svojom štýle. Jasný, takže kebyže robím jasný. Aj tú rudú hviezdu, hej, jo. Tak by som to spravil vo svojom štýle, takže by sa mi to páčilo. Jasný, hej. Okej. Okay. Je tady nieco, co ste tetoval, ako fakt extrémne dlouho, že si to pamatuješ, že si to musel třeba rozdeliť na niekoľko sezení a každý bol třeba 20 hodín proste. Je tady jedna vec, ktorá ti trvala strašne nejdýl. Hej, a tá vec je stále nedorobená a to je moja kamarátka Taš, ak to teraz pozerá, tak tej robím celú nohu a vlastne tak sme sa stretli pred asi 6 rokmi. 6-7 rokov to má rozrobené a neviem to dokončiť proste, lebo ona je veľká poprvé, hej, takže celé to má farebné a začali sme tak, že jedno sedenie malo 7 hodín a potom z tých 7 hodín za každým, keď som ju tetovala, tak to išlo, že 6, 5, 4, 3, 2, 1 a teraz vydrží asi tak presne 10 minút a to je dávom umrtováky a tak ďalej, takže kvôli tomu toto nemôžem dokončiť. Aha, ok. To je ďalšia vec. Zajímavé. No hej, když sa tady porovnáš třeba s ostatníma lidma na Long Beach, mm-hmm. kolik tady takových studií je, kteří dělají něco takového jako ty? Jako ne jako ty na také úrovni, ale takové barevné tetování prostě, nebo vidím tady hodně ornamenty zvířat a takové věci. Je tady vůbec někdo takový, kdo tohle dělá, nebo ne? Protože ty musíš mít určitě přehled o tom, kdo tak okolo tebe jasné, je, ne? Je tu pár studií, lebo jako jsem hovorila, na Long Beach byla ta nevýhoda, že asi 70 nebo 80 rokov oni nezměnili zákon, že se týká tetovací studií, takže si to nikdo nemohl skoro otvoriť tetovací studio, hej? Zmenili toto asi pred rokom, myslím. A tým pádem boom, ne? Jasné, takže je tu viacej štúdií, není to až tak veľa štúdií inak, takže není tu zase až taká napríklad uh-huh. konkurencia, hej. Uh-huh. Ale je tu dosť talentovaných umelcov, ale skôr robia čierno-biele chalanisko, uh-huh. ktorých poznám. Ale nájdeš na každého, nájdeš na ornamentu, nájdeš na farbu a tak ďalej, ale není to niečo také, že by ti to úplne bylo do očí, že bože, že to je úplne že super, alebo mm-hmm. že to je také unikátne, vieš. Mm-hmm. Pekná práca, ale nie je to až také, že jo, jasne. Na také úrovni svetovej, hej. Tetovala si nejaké české nebo slovenské celebrity, nemusíš menovať? České nie, určite.
A na Slovensku tam to neberiem také, že sú celebrity, takže mala som taký, že... Ale ako lidi asi víš, že sú třeba známi, ako samozrejme celebrity. Pár známych ľudí som mala, hej. Budeme to říkať ako známi lidi. A takže áno. Hej. Okay. Když niekdy třeba na Instagramu vidíš nejakou tetovačku, kterou jako všichni chtějí, má spoustu lajků, všichni to řeší, prostě, že je to super, a ty se na to podíváš, řekneš si, ježiš, to je strašné. Co to v tobě jako vzbuzuje? Dobré. Napríklad som rozhodca, keď chodím na tetovacie súťaže niekedy, tak veľakrát som rozhodca, hej. Uh-huh. A keď rozhodujeme o tom, kto vyhrá určitú kategóriu, tak sú tam rôzne faktory. Po technickej stránke to musí byť pekne spravené, to znamená, že linky sú ostré a tak ďalej, hej. Po technickej stránke tienovanie je super, ako má byť. Originalita dizajnu, originalita to bolo tým práve, že ja vyhrávam, hej, lebo mám všetko originálne, takže je to rozpoznateľné. A potom napríklad, ako to sedí na tele, tak to je ďalšie také, hej. Uh-huh. Takže ja keď vidím rôzne faktory, také 3-4 sú úplne základné, keď posudzuješ tetovačku, ktorá má vyhrať, hej. Takže na Instagrame niekedy, keď to vidím, tak samozrejme, že v prvom rade sa pozerám po všetkých týchto stránkach. Uh-huh. Pred, vieš, takže po estetickej stránke, po technickej stránke, originalita a tak ďalej. A samozrejme je veľmi veľa známych tatérov. Napríklad mi sa ich robota nepáči, ale sú celosvetovo známi, hej. A myslím si, že je to skôr, nesúdim tú prácu vôbec, je to môj osobný názor, pretože mne sa to nepáči, hej. Mm-hmm. Ale nepáči sa mi to preto napríklad, lebo tá tetovačka je napríklad moc malá a je strašne komplikovaná. Jo, moja otázka by bola, dobre, ako to bude vyzerať za, povedzme, za 10 rokov? Hele, mne bude strašne zaujímať nakonec. Takže na toto som troška kritická, ale akože na druhú stranu zase nehovorím, že to úplne, že až tak súdiš, že každý si môže robiť, čo chce, vieš. Ja ti nakonec z tohohle videa ukážu kamaráda, ktorý s náma trénuje jitsu. Mm-hmm. On je známý v LA tím, že má strašne ako tenkou linku a je vybukovaný prostě na měsíce dopředu. Hej, ako sa volá? Doktor Wu. O, to poznám, hej. Znáš? Hej. Jak hodnotíš, že kdyby jeho? On má pekné práce. Jo? Hej. Řekla bys, jako, že to je fakt jako artist, který jako opravdu je tak dobrý, jak se o něm říká? Myslím si, že jeho popularita je založená na tom, že takisto tetuje celebrity, hej. Ano. Určite je dobrý tater, nehovorím, že nie, ale nevidela som dostatok tetovačiek na to, aby som to vedela posúdiť. Videla som iba pár vlastne mojich klienti, čo majú od neho tetovačku a bola to pekná práca, ale nevidela som až tak veľa, aby som to úplne posúdila. Protože všichni moji kamarádi mají tetování asi od neho a teď práve, když sa to bavili, tak říkám, tyho, vlastne on tetuje. To by bylo super sa i zeptat, akože tebe, co, jestli ho vůbec znáš. Poznám ho určite, hej. Jasne, on sa sústreduje na presne na tenučké linky, single linky a tak ďalej, hej. To sú proste úplne, když som videl niekedy ty kresby, si říkám, tyjo, to bych ani tou nejvíc ostrouhanou tuškou nedokázal, jako jenom obrys, jako překreslit na papírek, je to proste super. Ale pěkné práce určitě, hej. Takže, jak by si třeba řekla, že ti osobně pomáhá třeba Instagram v tom, co děláš? Instagram momentálne najväčšia platforma, ktorá existuje pre mňa, že sa týka klientov. Takže je to pro vlastne tebe... celebrity, keď ma bookujú, tak je to cez Instagram. Wow, že oni ti přímo, asi oni ti napíšou, direct ale, message, ale asi někdo třeba z jejich týmu ti napíše, nebo přímo ta celebrita ti napíše? Hej. Jakože ona... Ja tam mám telefónne číslo teraz, hej. Jo, takhle. Napríklad okay. Chris Brown ma zabukoval tak, že mi poslal SMS-ku. Hi, it's CB. A ja, že CB? CBD? Ja som na to odpísala takto, že otáznik. Otáznik. Tak potom, že Chris Brown sme potom volali a tak ďalej, hej. Ale akože hej. A nemyslel si, že to je nejako sranda, když on ti řekl, jako, že ten Chris Brown předtím ešte volal, tak ako... Nie, ja som si nemyslela, že to sranda. Prečo, že jasné. Myslel si, že to je fakt on, jo? Když niekto ti napsal SMS-ku, ahoj, to je Chris Brown, tak si řekla, jo, to je Chris. Jako, ne, že... som vedela, že je to on. Jo? No jasné. Fakt? Hej, hej. Ty, tak ja by si řekl, že sa zemne ďal typa. Ale aj preto, lebo to vidíš, že napríklad, keď, keď ti niekto lajkuje fotku a tak ďalej. Jo. Tak už, ja už viem tak troška... Takže už víš, že on už ako ťa registruje a tak dále. Takže on ma registroval, takže ja už som je to vedela. Hej. Okay. A potom ešte druhá strana, ešte keď som ma pýtal predtým od detstva, hej, že ako som sa videla alebo tak, tak ešte mám, neviem čo to je, ale myslím si, že ja mám také. Jak sa povie, keď máš obsessive thinking? No, že si proste nedokážeš sa soustrediť na nic iného, než na jednu jako vec. Hej, ale ja si takto vytváram príbehy, hlavy a tak ďalej. Aha, a ja som predstavivosť. Ako predstavivosť, hej, ale ja mám tak silnú predstavivosť, že tie predstavivosti, čo som mala, keď som bola malá, alebo ešte aj teraz, keď niečo chcem, alebo sa chcem s niekoho stretnúť, alebo chcem si do života dať nejakú určitú situáciu, ja si to začnem predstavovať v hlave, scenáre, rozhovory, ako to pôjde a mi sa to splní. Takže to je ešte ďalšia taká vec, hej. Zajímavé. Ale to by som odporúčila aj na každému. Ti poviem, ja napríklad, keď tetujem, tak ja to nevnímam, čo tetujem, je to nejako tak prirodzene. Hustý. Napríklad, takisto farby si vyberám, iba keď vidím klienta, tak
potom je to tak, že dobre, že napríklad moju klientku, hej, čo som tetovala dnes, tak to mám určite také teplejšie tóny. Jo. Oranžová, uh-huh. červená, žltá a tak ďalej. Napríklad nerobila by som na nej nejaké modré farby alebo niečo také, ale to je energia, ktorú mi ona dáva. Mm-hmm. Vieš, stretnem nejakého iného klienta, úplne iná energia. Yes. Napríklad na tebe vôbec nevidím, že by som ti chcela dať červenú farbu a také. No ja dúfam, vôbec. Že ne. Ako ja tetovanie si na sebe vôbec nedokážem predstaviť. Ja vždycky lidem říkám, že maximálne bych si nechal vytetovať svoju krevní skupinu, tak maximálne, aby ako niekto vedel, kdybych jako upadl úplne do komatu a potřeba by rýchle vedieť, jo. Ale to je asi ako jediná vec, no. A je tady ještě něco, co by si jako chtěla zmínit lidem, třeba kteří mají takovou podobnou vizi jako ty, třeba tetují na Slovensku, nebo zkrátka, co bys řekla třeba sama sobě před 20 lety, co teďka v hlavě máš? Dobrá otázka jinak. Super otázka. Čo by som si sama sebe povedala, je určitě, aby som sa viac sústreďovala, ještě viac sústreďovala na to, čo v životě chcem. Šla si za tým, nepočúvala moc druhých. Pokiaľ som nejlepší ako ja, toto je napríklad chyba, ktorú robí viacero ľudí, že proste 100 ľudí dávajú nejaký svoj názor a tak ďalej. A keď si, vieš, ja som bola skôr taká, že dobre, že tak niektorých som počúvala, ale teraz by som to napríklad nerobila. Jako, že by som nepočúval vôbec nikoho z nich. Ja som si vždy išla podľa horší. Seba, ale nie vždy ti každý dá dobrú radu. Jasne. Takže by som počúvala niekoho, kto je oveľa na vyššej úrovni ako som ja. Hej? Mm-hmm. Viacej by som sa stretovala s úspešnejšími ľuďmi, to je ďalšia vec. Ale skôr by som si dala tú radu, že aby si ľudia išli za tým, čo chcú. Mm-hmm. A pozitívne myslieť, hej? Podľa mňa nič je nemožné, keď ja pochádzam z dediny, ktorá má asi 100 obyvateľov, možno. Parchalo, osada, proste, to je tam, počúva, tam nič není, tam je križovatka a jeden kostol, tam nič není. Ta hospoda tam musí byť, ne? Vždycky hospoda, kostel. My to už nemáme, ale. To, kedy si bol, keď som bola malá. Ani hospoda není, jo? Ne, tam není tak nič. To není tam musíš mať auto všade, aby si chodil, hej? Takže si predstav, že ja v tomto vyrastám. Ja som, tam proste nič není, hej? Z dola hore. Hej. OK. Takže tak. Tak jo, jako já myslím, že příběh ty Bláho jako blázen a pokud byste měli nějaké otázky, doufám, že jich máte hodně, tak je určitě napište do komentářů, určitě jste průběžně v rámci tohohle videa jako psali komentáře a tak. Najdete ma na všetkých platform pod Ivana Tattoo Art. Na Instagrame, mám Facebook, mám Twitter, YouTube a tak ďalej. Ivana bude to v popisku, když si to rozkliknete, tak dole uvidíte všechny linky, můžete se na to proklikat, můžete vidět její práci a pokud máte nějaké otázky, můžete je napsat dolů. Určitě, hej. Hele, já jsem strašně rád, že jsi umožnila mi tady natočený rozhovor, domluvali jsme to měsíce, protože tvoje schedule je šílená. Zase uvidíme u dalšího videa, zatím se mějte a ahoj. Čau. Poslední věc, kterou se mě ptali lidi na Patreonu, kterým jsem říkal už dopředu několik týdnů, že to s tebou domlouvám. Ty jsi tady zmínila, že netetuješ jako kdyby ty intimní party a tak dále, ale je něco, co jsi jakože fakt odmítla, protože jsi řekla, tohle prostě tetovat nebudu, tenhle člověk je třeba jako fakt hodně tlustý, nebo to na něho nesedí, nebo prostě člověk přijde, řekne, chci tohle a ty mu to vytetuješ prostě no matter what. Párkrát som odmietla, keď bol niekto napitý, hej. Ale to bolo ožrali prišli. Ožrali. Normálne raz som mala, ale to som mala. Takže ožrali niekto, si ja pro tetovačku. Úplne našrod, hej. To som párkrát odmietla, lebo mala som klientku. To spadne. Ja som mala klientku, ale to bolo, keď som mala, teraz to samozrejme už nerobím, hej, ale keď som mala klientku, aj keď mali troška vypité, dobre, ešte som si niekedy s tými aj vypila aj ja. No a mi spadla zo stoličky a tak ďalej, vieš. Nevážne, tak mala som takéto šupy, tak potom som bola troška taká, to, keď som bola mladšia, teraz som zodpovednejšia, samozrejme. Wow, tak super. Ale to bolo, hej,